séria 1 má takú funkciu, že dvere, hej. Ahoj, vítaj v dielni Hejus, kde masť a blato Land Roverov je náš chlieb každodenný. Moje meno je Vlado a dnes si ukážeme jednu krásnu, priznám sa, že moju sériu 1 z roku 57. Poďme na to. No tu je krásavica. Dnešný deň je aj pre mňa, aj pre túto sériu 1 výnimočný, lebo po 2 rokoch, čo ju mám, nás čaká prvá jazda. A keďže je pekný teplý deň, tak to využijeme a zároveň si ukážeme jednu krásnu funkciu série 1. Tu si vybalím toto, poď sa pozrieť na to. Tu si vybalím toto starodávne náradie. Originál vlastne sada ku Land Roveru. Okay, teraz potrebujem nájsť správny kľúč a hneď uvidíš, že čo sa chystám robiť. No. Takže kedysi vlastne Land Rovery boli vyrábané iba so spodkom dverí a vrchný diel dverí bol za príplatok. Potom im to zostalo vlastne takto demontovateľné. Počas celého trvania série boli vrchy dverí demontovateľné a aj prvá séria Defenderov ešte do nejakého 86. roku, tuším, tie dvere mali takto. No ale ono to neskôr asi už nebolo veľmi rentabilné tie dvere vyrábať takto zložito z 2 kusov, takže predpokladám, že tak ako všetko vlastne kvôli šetreniu, tak vlastne začali tie dvere dávať klasické, obyčajné. Ale ten pocit z toho mať tie dvere takto rozobraté je úžasný a v sérii 1 o to viac, že tie dvere sú strašne nízke. Takže veľmi sa na túto prvú jazdu teším. Ešte demontujeme aj druhú stranu. Čo ale nebolo úplne domyslené, že kde tie dvere máš dať, keď ich demontuješ. Takže ja to vlastne len tuto opriem. Hej, ináč na sérii 1 dvere nemajú dverovú brzdu, takže vlastne dverová brzda u jedničkovej sérii je táto guma tu na blatníku. A okolo späťáku prechádzaš na chop. No proste Angličan to vymyslel, no. Táto funkcia demontovania dverí je úplne úžasná. Ja som to mal aj na predchádzajúcom pracovnom Land Roveri, na Big Boyovi. S tým, že vlastne jazdil som prakticky len tak. Som vrchy dverí vlastne ani asi raz na ňom nemal. Ale u série 1 ten zážitok z jazdy zase je úplne iný práve kvôli tomu, že sedíte veľmi vysoko vzhľadom tomu, že kam idú dvere. To si hneď ukážeme. No a ešte keď sme pri dverách, tak vlastne séria 1 má takú funkciu, že dvere, hej. A môžeš si ich zobrať pod pazuchu,
A zároveň môžeš tým pádom svoje autíčko používať jednoducho. Hopa! No poďme ich dať naspäť. U nás sa bez dverí jazdiť nesmie. Že vraj. Kto vie, čo by na to povedal policajt, že hej, že kde máte dvere? Krásna vintage sada náradia od King Dick. Pôjde na svoje miesto a ideme na to. Toto je vlastne jediný uzamykateľný priestor na odkladanie v Land Roveri série 1. Pod druhým sedadlom je totiž nádrž a v strede je prístup ku prevodovke. Zbežne vám ju teraz ukážem, nebudem to úplne nejak veľmi podrobne rozoberať, ale aspoň takto zbežne, niekedy inokedy si ju detailnejšie potom predstavíme, ukážeme, ale minimálne ten priestor pod kapotou, pozor, toto nie je renovácia, to je taká len, nazvime to, že väčšia nejaká generálna oprava, čo sme potrebovali vymeniť, sme vymenili, aby to bolo technicky v poriadku. Takže tuto je 2 liter motor. Neskôršie už potom série 2 aj 3 už mali 2 až 4-kový motor modernejšieho typu. Toto je fakt starý dizajn ešte zo 40 rokov. Jedna z takých vecí, ktoré sú výrazne iné než oproti novším sériám, je, že je vlastne palivo dodávané elektrickým čerpadlom a paradoxne u novších je potom to čerpadlo vymenené za mechanické, ktoré je ovládané priamo bačkovou riadeľou. Dobre, takže takto to tu je asi nejak pod kapotou. Táto séria 1 s razvorom 88 palcov je vo variante hardtop. To je táto vlastne vrchná časť karosérie, ktorá je plne demontovateľná. Ale to si tiež niekedy inokedy ukážeme, vysvetlíme. Tak poď sa pozrieť dovnútra skôr, než to naštartujem. Klasická prístrojovka, tzv. Metal Dash, typická pre všetky série 1 a série 2. Keď máme vlastne prístrojovku vo farbe auta, znamená to, že máme prevrátené polarity, čiže plusko je na kostre. Klasicky vidíme tu kombinovaný Jager ciferník a tachometer. Ešte by sa tu hodil doplniť vlastne tlak oleja a teplota vody. To v sérii 1 štandardne nebolo. Máme tu potom tieto Lucas motočeky, ktoré každý funguje osobitne, čiže stierače vám vedia hrať jeden alebo druhý, alebo ide iba jeden. Klapky sú ovládané trošku iným mechanizmom, než poznáme potom neskôr už zo série 2 a z Defendera. Tento mechanizmus je za mňa lepší, neviem, či dôvod bol zase nejaké škrtanie výdavkov, ale každopádne toto je veľmi pohodlný mechanizmus na používanie, dobre drží, nemá tendenciu sa za jazdy zavrieť. Ďalej napríklad zaujímavosť sú tieto tyčky, ktoré tu majú svoje presné miesto, čiže no, teraz to nemá zmysel, ale ukážem to potom niekedy, keď to zdemontujeme. Oni slúžia na to, aby po sklopení čelného skla ste si vlastne zafixovali čelné sklo o kapotu a tým pádom môžete sa voziť s úplne otvorenou vlastne kabínou a to čelné sklo je vlastne zafixované o prednú kapotu. Ďalej klasická zahnutá štvorrýchlostná, teda radiaca páka, štvorrýchlostná. Toto je klasika, to poznáme potom zo všetkých sérií, čiže tuto radíme 4x4, týmto radíme neutrál a redukciu. Tu máme servisný otvor pre kontrolu a dolievania oleja do prevodovky. Trojramenný volant, opäť typický pre všetky série 1 a skoršie série 2. Séria 1 ešte má vlastne pedále, ktoré idú priamo do podlahy, čiže ten pocit trošku za jazdy je iný, lebo vlastne
ten pedál nezatlačame pred seba, ale stlačame ho do podlahy. Je to vec zvyku, ináč veľmi príjemné. Čo je super na sérii 1 oproti neskorším sériám, že spojka nie je ovládaná hydraulicky, ale priamo hriadeľou, ktorá prechádza vlastne tuto v podlahe, táto spojková hriadeľ prechádza priamo do prevodovky bez nejakých hydraulických komponentov, ktoré sú ináč kazivé. Takže toto je fajn, že aj keď napríklad sériu 1 nájdete po rokoch niekde stáť, podarí sa vám naštartovať motor, tak máte takmer isto, že tá spojka vám vlastne fungovať bude a vy sa budete vedieť hýbať. Kdežto už potom u sérii 2 alebo aj u Defendera, keď auto dlho stojí, tak vlastne tie hydraulické systémy degradujú a vlastne takmer s istotou po rokoch už sa s autom nepohnete. Takže zhruba asi toľko k tomu. Aha, ešte spomeniem tieto sedadlá, ktoré nám učalúnil náš zlatý čalúnik Mišo. A úloha bola vlastne nejak to veľmi neprežívať a že nech použije proste nejaký materiál, ktorý má skladom navyše, nech ma prekvapí, čo urobí. A vlastne vytvoril tento krásny dizajn, ktorý sa k tomuto autu úplne hodí a napriek tomu, že je so zvyškou, tak si myslím, že lepšie sme to vymyslieť nemohli. Sedadlá sú sklopné, sú poistené takýmto hrubým koženým remeňom. Tieto remene ináč si dáme vyrábať v Tátrach od jedného pána brašniara. Takže ináč je to aj originál pôvodné riešenie Land Roveru takéto kožené pásky používať proti vypadávaniu sedadiel. Tuto je taký čudlík, toto sú dorazy toho sedadla. Veľmi jednoduchá technológia. No a teraz už teda by sme mohli skúsiť ten prvý štart. Čiže otočím kľúč, štartuje sa tuto dole, tuto mám sítič, tak si ho trošku nasítim. Možno tak do polovice a poďme skúsiť. Aha, dobre. Dobre. Svetla. Prevodovka u sérii 1 a sérii 2 nemá synchronizovanú jednotku dvojku. Čo to znamená pre nás používateľsky? To pre nás znamená, že je s tým väčšia zábava. Čiže keby som chcel zaradiť jednotku napriamo, tak určite by išla cez zuby. Preto ju najprv synchronizujem cez trojku a následne tá jednotka tam krásne vklzne. Takisto pri preradzovaní z jednotky do dvojky budem dvakrát šliapať pedál a to možno uvidíte za jazdy a možno aj nie. Tak... Zbožňujem to. To je paráda. Svetla máme zapnuté. No a poďme. Či to zvládne? To je paráda. To je teda paráda. Jejda, tak to ide, aké by to jazdilo už roky. Ako veď ona aj najazdila. Pôvodne táto séria 1 je z rakúskeho Bad Auze, kde slúžila vo Fish and Grill reštaurácii, čiže v rybacej reštaurácii. A pomerne dlho stála, nevieme jak dlho. Typujem 20 rokov cez auto. Aha, vlastne aj presne viem, posledne bolo prihlásené v 97, čiže to už je, no tak to už je skoro 30 rokov od posledného prihlásenia. Takže nejakých 30 rokov niekde stála, tak ju postupne niekto trošku aj porozoberal. Ja som ju kúpil v takom polorozobratom stave, ale videl som na nej, že má dobrý základ, že má zdravý rám, že diely karosárske sú rovné, že nie sú vyoxidované, no rovné, relatívne rovné a že má potenciál. Tak som ju kúpil pomerne lacno
z Rakúska. No a trvalo 2 roky sa dostať do štádia, kde sme dnes. Samozrejme, nebol toto vôbec nosný projekt, ono to bolo niečo, čo sa robilo popri iných autách a skôr tak, že tak proste nebude sa prioritne robiť moje auto predsa, takže jednoducho keď bol čas, tak sme do toho dlubli. No a teraz po 2 rokoch ideme na nejakú prvú testovaciu jazdu a som veľmi milo prekvapený z toho, jak to jazdí. To bude teraz v najbližšie dni jednoznačne moje obľúbené auto. No, úplne to krásne reaguje, dvojspojka, zaradíme dvojku a ideme. Toto je sranda, no čo som vravel, že ten otvor tu je obrovský. Koleno mám nad úrovňou polovice dverí. Niekto by sa bál, že vypadne. No ale je to proste tak, jak to je, no, je to hardcore. Fajne si tú nožku viem vyložiť, keby som chcel. Krása. Vidíme, že alternátor dobíja, svetla svietia, tachometer ukazuje, palivo v nádrži máme. Zase jednotku chcem zaradiť, synchronizujem ju cez trojku. Krásny pohyb, spojka funguje, dvojspojka, dám dvojku. A do trojky idem už len na jedno zatlačenie spojky. Trojka je synchronizovaná. Krásne polia, zelené. Tak to už, hej. Nová cesta ináč toto. Kto z Prešova nepozná, nech sa ide povoziť. Dobrá cesta, pekná. Málo ľudí tu chodí. Aha, teraz bol medziplyn, aby nám dvojka tam vošla. Opa! A idem Safari. Krásny deň dneska, normálne až zimomriavky z toho mám, pozri na tú prírodu. A tu ani nevidno, že by bola nejaká cesta, nejaká firma, nič. Toto je taký pekný akurát záber odtiaľ. Rád sem chodím, aj v zime. Vlastne sme tu boli už aj na nejaké fotenia, točenia. A je také aj, že celkom, no není, že nenazval by som ho pohodlné, ale není to ani najtvrdšie a najhoršie jazdenie, no. Tie reťaze tu vzadu buchajú, si musíme na čo spraviť. Ešte poprosíme Miša, nášho čarovníka, nech na to ušije také puzdra. Tu ideme na benzínke, benzín ešte máme, takže neriešime. Pokračujeme ďalej. Veľmi dobre. Už to tak vidím, že ja z toho ani nevystúpim teraz v najbližšie dni. Zajtra má trošku pršať, ale to nevadí, to je dobré pre prírodu, pre kvietky, pre stromy, pre zvieratka a my sa budeme voziť, keď bude zase teplo. A sme tu! Dobre. Ak sa vám toto videjko páčilo, chystáme aj ďalšie, máme čo ukázať, tak sledujte nás na sociálnych sieťach, sme na Instagrame a na Facebooku a dajte nám like. Čaute!